všelijaký, ale verím tomu, že keď otvoríš svoje srdce a keď si všimneš, kto tu je dneska, tak sa musíš potešiť. Otvor svoj duchovný zrak dneska a všimni si, že tu je Ježiš dneska medzi nami, že tu je Boh, ten istý Boh. Ešte častokrát hovoria ľudia, už to nie je také, aké to bolo predtým v tej cirkvi. Čo nie je také? O čom rozprávaš? Boh je stále ten istý. Ľudia už nie sú takí. Boh je stále ten istý. Jaký bol pred 2000 rokmi, taký je aj dneska. Haleluja. My ľudia sa meníme, ale náš Boh sa nemení. Ďaká Bohu, že sa ešte nemení. Ďaká Bohu, že nás Boh ešte stále miluje. A ďaká Bohu naozaj, bratia, že Jeho milosť je medzi nami dnešný deň. Viete o tom, že my sme povolaní k tomu, aby sme išli, kázali evanjelium, aby sme oslobodzovali zajatých, uzdravovali chorých, aby boli vyslobodení ľudia, ktorí sú zajatí. A toto má robiť každý jeden z nás. Toto povolanie Boh dal do nášho života. Amen. Chcem povedať jednu vec, nechcem kázať dneska. Dneska bude kázať náš brat Láďo. Takže sa pripravte a verím tomu, že Boh pošle slovo, otvorte srdce, uši, postavte si vlasy. Bude to všetko žlž, je to v češtine. Chcem povedať jednu vec, že dôležité 3 veci u nás kresťanov. Chcem povedať 3 veci, aby ťa udržalo kresťana, ktorý nemôže si povedať, že mňa to už nebaví a ja už končím. Viete čo? Ja ďakujem Bohu, že dneska ráno som tu bol na zhromaždení u bratov, čo patrí im toto stretnutie, toto zhromaždenie. Bol som tu ráno a tak ma Boh pozbudil, také slovo došlo, že ja som normálne, jak tí černosi, normálne som bol v tom s nimi. Naozaj také dobré slovo, že kážu to isté čo my. Vieš čo povedal? Ja už nikdy nikoho, som si povedal, ten pastor povedal, nikdy v živote nikoho nebudem prosiť, aby chodil do cirkvi. Boh ťa do neba nebude ťahať na silu. On povedal, nebudem ťa takto ťahať, Ježiš to nebude robiť. Bratia a sestry, cirkev je pre tých, ktorí to chcú. Amen. Cirkev pre tých, ktorí si to zaslúžia, ktorí to potrebujú. Tí, ktorí to odmietajú, tak nehovoríme len o tejto cirkvi. To je celkovo celé cirkvi. To nie je tak, tento svet nie je len o tejto cirkvi. Sú všade cirkvi okolo, ktoré patria Ježišovi. A celá tá cirkev. Viete, aký pohľad má Ježiš na cirkvi? Toto je moja cirkev. On nevidí galánskú cirkev, nevidí africkú cirkev, našu cirkev, nie, on vidí, toto je moja cirkev. Bratia a sestry, pokiaľ my na tomto svete, tu sa nebudeme mať radi, tu sa nebudeme znášať, nebudeme sa, nemôžem ťa ani vidieť, alebo takéto vnútri, budeš mať srdce, ja ťa milujem a vnútri ťa nemôžem ani vidieť, ako ma budeš vidieť nebi? Ako budeš, pôjdeš so mnou do neba, lebo ja tam pôjdem. Ja hovorím, že ja pôjdem do neba. Boh ma naozaj posilnil dnešné zhromaždenie, ak som tu bol ráno, a dostal som slovo od Pána, že my máme stáť, my máme ísť ďalej. My máme ísť ďalej. My sa nemáme čo báť. Boh sa nezmenil, Boh je stále ten istý. Amen? Ja som vás chcel pozbudiť a keď máš také niečo v svojom srdci, prejde 3 mesiace, 4 mesiace a už musím odísť z tejto cirkvi. Musím si nájsť druhú cirkvi. Nie. Miluj Pána, bratu, choď za Pánom, hľadaj Pána. Hľadajme spoločne Pána. Ja verím tomu, že toto je čas, kedy Boh chce pozdvihnúť naše životy, naše služby, túto cirkev, toto mesto. Boh nás tu dal špeciálne, ja verím tomu, že Boh má plán s týmto mestom a nie len s týmto mestom, ale okolité mesta okolo, všetko. Porty, Škilkeny, Strápely, všetky tie mesta budú zasiahnuté Božou mocou skrze nás. Veríš tomu, že môže byť použitý? Amen. Amen. V tejto piesni budeme spievať o tom, že vlastne kvôli čomu si poslaný na tejto zemi.